Čo ti krváca? Možno noha. Možno noha ti krváca. Ale maličký ťuk. Stojí tam. Asi ma to veľmi Pozri, prašivku si tu trafil. Tu. Tu prašivku. Natáčaš? No, natáčam. Pozrite, jak to vypadá. Prašivka. Chcel by si jednu zobrať domov, že môžeme tak vyfúkovať prašivky? Ne. Čo budeš? Môžem skakať takéto výšky do vody. Nebudeš. Prečo? Ty. Nie, Jurko, nebudeš, lebo to je za prvé nebezpečné a natáčame tu čo? Antistres. A čo to má s Monk Antistresom? Potom môžeme na to robiť taký domček pre Monk Antistres, jo tak? Vieš? To má Monk Antistres. Už máme tých kameňov. Ako vieš, že to je ťažké nosiť toľko kameňov. Áno. Keď máte z rodičov stres, tak im dáte Monk Antistres. Chceš ďalší kameň do tohto, do baťov? Však ja už tam mám 20 kameňov. No, keď má stres, tak potom nemá stres. To kameňovo, lebo má aj tam Monk Antistres. Na čo má stres? Že čo sa bojíš? No. Že spadneš do tej vody? No Napríklad. tak si daj Monk Antistres, chytaj tento. Tento si daj do vacka. Ťažký. Máš zom na stres? Tak si daj Monk Antistres. Môj Monk. To čo si zrobil? Halde zabojčík. To Monk Antistres je najlepší proti stresu. Preto sa máš Monk Antistres, tak poď, ty tam nemáš boť. Posledný pri aute, tak by musí kúpiť coin. Čo nemusí? Keď niekto za auto, tak by musí kúpiť coiny. Ja mám také coiny. Preto si mi dal tie kamene do tašky. Prvý. Monk Antistres. Pozrite sa na jeho rituál a je to všetko.